Čaute pri ďalšom videjku. Ja som po týždni na chate. Chcem ísť pozrieť, či náhodou nepribudli alebo nepribudli, nezačali rásť vôbec nejaké hríby. Ale skúsim sa najprv rozhádzať po dlhej dobe aj s vlogom. Som s ním tak dlho nehádzal. A ešte gerla. A ešte idem skúsiť aj tomahawk. Medzi glogom a gerlachom je rozdiel trochu v dĺžke váhe a v tvare rukovete. Mne osobne sa lepšie hádže s gerlachmi, ale glog je tiež veľmi výborný nôž na vrhanie, takže je to asi jednaké. Ešte skúsim dostať tomahawk. Aj tam. Takže len takto na rozhýbanie. Pekne. A môžem sa ísť pozrieť niekde do lesa, či náhodou nejaké hríby nevybehli. Tak, čaute. Majte sa pri ďalšom videjku.